Nie, hoď ty. Tak, háč. Hoď ty. No hoď Kamil. Však čakám na teba. Dajte mi signál, že mám otočiť na stenu. Nie, to potom umiem, nie? Do stromu. Do stromu. Do stromu. Tu sa otočne, však do stromu. Hej, tak vlastne, tak sa lepšie rozbahnúť. No vidíš. Sa aj otočí. Nie. Joj, ste museli prísť? Áno, robí to isté. Jego... Welcome to Jacket. Oj, to vyzerá jak tyka. Elo, jak myška zíká. Ale Ja som sa to nedali z druhej strany. Si ja dobrú šajbu si dal, to moja nič, to čo? Ale... moje neoslo to vypustí. No, je teraz presne pol. No. Tak sa snažte. Ale napríklad, O pol. daj one rýchlo taký.